Tak takto vyzeral deň 2 mojej cesty do Ameriky. Čaute kamoši, moje meno je Adam a som chalan zo Slovenska, čo sa rozhodol ísť za svojím snom a idem študovať a hrať futbal na univerzitu do Ameriky. Moja cesta sa začala skoro ráno a už o 3:00 som sa s maminou, detkom a krsnou presunul na letisko vo Viedni, kde som musel prejsť cez check-in, čo trvalo asi hodinu, ale našťastie som všetko stihol a letel smerom do Frankfurtu, kde som prestupoval a nasadol som do lietadla, ktoré išlo do Chicaga. Lietadlo bolo extrémne veľké a našťastie som vychytal celkom dobré miesto. Počas letu nám nosili rôzne občerstvenia a nápoje, čo bolo mega, pretože kto ma pozná, tak vie, že ja zjem úplne všetko. Po nekonečne dlhej ceste som sa už konečne dostal do Chicaga a odtiaľ som sa musel metrom dostať na vlakovú stanicu Union Station, čo mi trvalo zhruba hodinku, a z Chicaga do Springfieldu, kde budem študovať, to bolo asi ďalšie 3 hodiny. Dokopy som teda cestoval vyše 20 hodín a úprimne, bolo to crazy. Ešte, že na mňa na stanici čakal tréner, u ktorého dnes aj prespím. Samozrejme hneď po príchode som išiel otestovať americký mekáč a kamoši. Musím vám povedať, že doma chutí naozaj lepšie. Na večer som sa už len rozhodol poprechádzať po okolí a zajtra ma čaká prvý deň na kampuse, tak daj follow, aby ti neušlo ďalšie videjko.